Marcelka, ja ti blahoželám. Ďakujem. Bola si úžasná. Marcelka, neurobila si nám hanbu. Marcelka. Marcelka, a toto, aby si si osladila krásny život, tak toto je pre teba. Ďakujem ti. A ja dúfam, že sa uvidíme budúci týždeň. Budú sme spolu v nedeľu. A nezanevrieš na tanec. Ježiš Mária, kdeže by? Kdeže by? Ahoj. Marcelka, ďakujem, že si bola. Ďakujem, Marcelka. Máte to vypadnutie, vám to veľmi ľud? Viete čo, však z tohto programu vypadnú všetci, tu ostane len jeden. To je za prvé. Za druhé, je to veľký požierač času prirodzene a ja mám svoju profesiu a mám svoje povinnosti, na ktoré budem mať už teraz trošku viac času. A tým mi chcem povedať, že ja som bola veľmi šťastná, mne sa to moc páčilo. Ja som spokojná, krásne show, koho show ide ďalej, ako som už dnes povedala. A ja tu budem v nedeľu sedieť a pozerať na mojich milých kolegov, ako sa trápia. A plakať s tými, ktorí budú vypadávať. To potrebujú ľudia, aby sa netrápili, aby to bolo veselé, krásne show. A takým Let's Dance je. Ja som to s vami tak trošku prežívala, keďže som bola tu vašou súčasťou a mala som pocit, že vás ten tanec baví. Budete pokračovať? Baví ma ten tanec, hej. Chcela by som pokračovať, áno. Pod vedením Milana Plačka? No bohužiaľ, on je až v Košiciach, takže to nepôjde, ale aj tu je dosť ľudí, ktorí určite mi pomôžu a budem tancovať ďalej. Asi ťažké obdobie tréningu. Dali sme ti veľmi ťažkú úlohu a zvládol si ju fantasticky. Ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si bol s nami. Ja dúfam, že keď budeme pokračovať, budeš stále s nami. Si úžasný tanečník, úžasný pedagóg. A aby si si osladil takúto možno, že smútok z vypadnutia, aby ste s manželkou trošku takto v takých jemných a nežných romantických chvíľach pojedali tieto bombonky. Ďakujem moc. Ďakujem. Ďakujem aj za šancu. Som rada, že si bola s nami. A ja ťa tu rovno ešte zdržím. Ako to vnímaš, to vaše vypadnutie? Normálne, úplne normálne. Niekto vypadnúť musí a ja si myslím, že dôležité je naozaj to, čo som povedal, že Marcelka ukázala niečo, čo si mnohí ľudia v tomto veku už nedokážu ani predstaviť a to je dôležité. Samozrejme, ja ako pedagóg som mohol urobiť maximum preto, aby to bolo čo najlepšie, o to som sa snažil. A myslím si, že v rámci svojich možností a tých istých obmedzení, ktoré tam sú, teda aspoň tie ohlasy som mal také, že to bolo dobré, tak sa tomu teším. Aj si tým tak trošku možno rátal, že to budete práve vy? Ale áno, viac menej áno. Totiž to, človek to nejak vnútorne cíti, že to môže prísť, zmierí sa s tým, nejak sme prijali tú myšlienku, že to môže práve prísť teraz. Ako náhle sme boli už druhýkrát v tom rozstrele alebo niečom podobnom, tak človek viac menej počítal, že uprednostňa samozrejme pár, ktorý tam ešte nebol. A vôbec toho nie sme smutní. Naopak, ako Marcelka mi veľmi veľa dala ako človek. Ako stali sa z nás naozaj veľmi dobrí, dovolím si povedať, až priatelia. A tešíme sa na seba na budúci týždeň a podobne.